ťažký test. Ach, bezva. Dneska zase budeme písať test. Čo prosím? Test. Ajde cest. A ja som to tak počula. A čo sa bojíš? Ja som sa učila. No a ja. A ako ti to išlo? No vieš, že nikomu sa nechce. No, mne sa chce, lebo ja chcem dostať jednotku. A nakoniec dostaneš 5 ako predtým. No máš pravdu. Vždycky takto dopadne. No, s týmto jediným mám problém. Keď je test, tak sa ma to vždy pýtate. Čo? Tak hovoríte. B, vieš ty vôbec, čo hovoríš? Asi nie. No, tak sa to zdá. A ty vieš, že s kým by som najradšej sedela? S kým? Teraz si to vymyslel, čo? Ja by som najradšej sedela s Justinom Bieberom. Ona je do Justina Biebera. Nie som. Len radšej by som sedela s ním. Že je horšia vola ako Justin Bieber. No prosím. Ja pôjdem preč stadiaľto. Tu mám strašnú susedku. My bývame spolu. Takže, detičky, rozdám vám testy. Nemôžete si radiť, nič nemôžete. Takže máme presne 10 testov a keď sa pokúšate si radiť, tak beda vám. Takže ideme na to. Dávam vám také otázky najprv. Takže B, áno. Kde bola korunovaná Mária Terézia? Fíha. V Bratislave. Výborne. Takže Anastázia. Áno. Čo vymysleli ľudia pred 100 rokmi? Elektrinu. Áno. No dobre, hádam, že to už budete vedieť všetko. Ešte sú tam aj iné otázky, ale prosím vás, nepíšte tam to isté vždy, keď sa tam dačo pýta. Keď sú tam nejaké otázky. No, vymyslíte ako. No, že vy proste viete, že ako to myslím. Áno. Ako aj predtým to tak bolo? Áno, predtým ste veľmi zle napísali. Celá trieda dostala 3. Aj 4. Len jediný Jack dostal 1. A tak Katy Perry dostala 1 s hviezdičkou. Pretože ona to mala celé bez chyby. Ja som taká pyšná na seba. Tak len to nebuď. Lebo sa ti to oplatí. Dobre, tak som zlá na seba. Poviem sa. Až taká tiež nebuď. No tak dobre. Už konečne vám rozdám tieto testy. Tak dobre, ja vás sledujem. A prečo si lietala? Pretože tak je ľahšie. Bezva. Jednotka je ľahká. No ticho. Nič také. A to som. Lola, čo chceš? Nevieš otázku číslo 6? Nemôžeme si radiť. Ale prosím, poraď mi.
Kto si tu radí? No kto? Ja som to jasne počula. No prosím. Kto vie? No, ja som počula z tohto spredu, že či takto nevie otázku číslo 6. A podľa mňa to bola B. Takže B. Čo si hovorila, keď ešte začínala prestávka? Ja vám to poviem. To si hovorila, že učila sa. No áno, no prosím, a z čoho si sa najviacej učila? Vy kľudne píšte, dobre? Áno. No, z Márie Terézie, čo sa robilo, no čo vyviedli pred 100 rokmi, pred 1000 a také hocičo. Ako to, že hocičo? Aj z druhého ročníka? Už sa aj plečie jazyk, no. Takže, milá B, daj mi sem žiacku. No vidíš, to sa stalo. Čo sa vždy stane? No, prosím. Takže zapíšem ti to aj do triednej knihy, že ako sa správaš. A taktiež sledujem každého žiaka a nakoniec, keď sa budú dávať vysvedčenie. Podľa mňa, že najlepší sa budú učiť Jack, Anastázia, Katy Perry, Sylvia, Zoe, Filip, Lea a Margaret. A posledná je Lea. Celá trieda bude mať asi jednotku s hviezdičkou zo správania, ale jediná, ktorá bude mať 2, tak to bude B. Ale keď ešte dačo predvedieš, tak to bude môže to byť kľudne 3 a 4 a 5. Takže no prosím. Poď si pre žiacku. Ja ti to tam nebudem niesť.